Elektrický skúter Zetek je spoľahlivý pomocník na každodenný pohyb, ktorý spája komfort, bezpečnosť a jednoduché ovládanie. O pohon sa stará výkonný 250W elektromotor, vďaka ktorému skúter dosahuje maximálnu rýchlosť 6 km za hodinu a zvládne stúpanie až do 6 stupňov. O bezpečnosť sa stará elektromagnetická brzda, automatické zastavenie po uvoľnení ovládacej páčky, ochrana proti preťaženiu a kolieska proti prevráteniu pre vyššiu stabilitu počas jazdy. Pre maximálne pohodlie je vybavený čalúneným otočným sedadlom, výškovo nastaviteľným operadlom, sklopnými lakťovými opierkami a nastaviteľným uhlom riadidiel, takže si jazdu jednoducho prispôsobíte svojim potrebám. Praktickou súčasťou je aj predný košík, ktorý poskytuje dostatok priestoru na osobné veci alebo menší nákup. Nechýba ani USB port, vďaka ktorému si môžete počas jazdy pohodlne nabíjať mobilný telefón. Výbavu doplňa predné LED osvetlenie, klaxón a prehľadný indikátor stavu batérie, vďaka ktorému máte vždy prehľad o zostávajúcej kapacite. Veľkou výhodou je aj funkcia voľnobehu, ktorá umožňuje jednoduchú manipuláciu so skútrom aj bez zapnutého motora. Elektrický skúter Zetek je ideálnou voľbou pre každého, kto hľadá spoľahlivý, pohodlný a bezpečný spôsob každodenného presunu. Vďaka praktickej výbave, jednoduchému ovládaniu a dôrazu na komfort vám poskytne väčšiu samostatnosť a spríjemní každú cestu doma aj vonku. Viac informácií nájdete na www.unizdrav.sk.